Zdravím vás všetkých, takže mám tu prvý unboxing v podstate zo slovenského ruského shopu. Slovenský e-shop na ruské veci. Som veľmi rád, že tento e-shop začal fungovať v podstate na Slovensku, lebo zatiaľ tie ceny vyzerajú byť veľmi, veľmi, veľmi priaznivé. Takže určite doporučujem, pozrite si to. A keď sa tam doplní nový tovar, tak myslím, že bude bezkonkurenčný momentálne na slovenskom a možno i českom trhu. Vidíte, veľmi dobre zabalené. Načahovacie folie. No, čo tu máme? Viete, podľa záhlava, že čo som si asi objednal. Ó, dostal som gregoriešskú stužku, nádhera. Takže, ako vidíte, mám tu splav dot kolenačky. Tie urobím recenziu, ich aspoň tak mesiac budem nosiť. Takže, to máte RussianArmyShop.sk, to je táto stránka. Banskej Bystrice. Vážený zákazník, ďakujeme vám za dôveru, ktorú ste vám prejavili nakupom v našom e-shope. Verím, že budete spokojní so zakúpeným tovarom. Radí vás aj vašich priateľov. Opäť privítame na našich stránkach pri ďalšom nákupe. Team Russian Air Shop. Army Shop. Tak, Russian Army Shop. Nádhera. Veľmi pekne. Ďakujem. Samozrejme za gregoriešskú stužku. Super. Som veľmi rád, že ju mám. Som aj rozmýšľal, že či nepôjdem do ruskú ambasádu, že nech mi ho dajú. Ďakujem pekne, to si dáme na vestičku. Na faktúrku. Ste videli, koľko to stálo. Takže 20 eur stáli kolenačky, vynikajúca cena a 4 eur poštovné a balné. Normálne tieto kolenačky takisto stoja 20 eur, alebo tuším viacej, v Greyshope RU, ale keďže Greyshop, tam musíte platiť drahšie poštovné, keďže to ide z Ruska, navyše budete platiť daň a clo, tak sa to dosť predráži, preto vravíme, super, že máme takého predajcu na Slovensku, lebo vlastne zniží vám tie poplatky rôzne aj ceny. Vidíte, splav kolenačky, veľmi pekné. Čo je taká zaujímavosť na nich, že vlastne to koleno vám troška lieta, takže nemali by vám padať pri chodení. Malo by to byť také lepšie. No, uvidíme. Som veľmi zvedavý, lebo zatiaľ nemám žiadnu, jak sa dalo povedať, nemám žiadne šťastie s tými kolenačkami, lebo stále mi vlastne poriadne vydru kolena pri tých našich túrach. Takže uvidíme pri tejto. Tak ďakujem ešte raz veľmi pekne RussianArmyShop.sk za rýchle dodanie objednávky. V podstate som to objednal na druhý deň, to bolo odoslané a na tretí deň je to tu video. Ďakujem pekne za gregoriešskú stužku svätého Gregora, svätého Juraja doslova a uvidíme sa pri recenzovaní tohto produktu na našom videu týmu Psi. OK, ďakujem. A určite si pozrite tú stránku, ešte raz ukážem tu. Stránka na ruské veci na Slovensku. Bez dane, bez sla. No, dane, myslíte, akože importnej dane, aby sme boli správni. Takže, ešte raz. RussianArmyShop.sk. Majte sa.